serus, zdravím vás, a.k.a. umývařský sen. Teraz čistíme Prešov show. Môj tam spoločník umýva svoju káru, nenormálne silnú. 20 měl limuzín na okuláre Gucci, hej, já mám teraz 300, protože jsem zamodl doma, hej. Okuláre Gucci jako není problém, hej, tak to ako pekne vyleštíme, hej. Lesne to všetko, hej, potom to vystiel bude ako kocina, hej, ale to nevadí, hej. Pokračuj ku nemu. No, vidíte ste môjho spoločníka, hej. Predstavím vám tu vedúceho firmy autovývarky Skrývan, pán Vladimír Bodnar, inžinier, nenormálne veľký. Ono cítili pred menom. No a čukam, jak to ten kokot, to ten motor do piči. Kokot furt brudný. Nie som to, mám slabú jar. Do piči pohnitu. Jaro, že gydal, hej. Citrus, lemon. Ale ty pomaľuješ. Idź tam. Robí reklamu, no ne. Máme reklamu, hej. Reklama. Reklama treba, hej. Zrob reklamu, hej, aj na kolese zrob reklamu, hej. Serus. Tu ešte vám chcem predstaviť jedného kolegu, hlavne otvárať kapúry. Dominik Baran, veľký chlapec. Je to, hej. Kúknite sa boty, Louis Vuitton kokot má. Dobre, máme všetko zachytené, hej.